teraz si pozrieme nominácie v kategórii Televízna udalosť roka 2007. Medzi nominovanými je druhý kanál Slovenskej televízie za celoročnú filmovú dramaturgiu. Ďalej potom televízia Joj za nákup seriálov Lost a Prison Break a takisto televízia Markíza za spoločný projekt s televíziou Nova s názvom Noc filmových nádejí. Ocenenie Televízna udalosť roka 2007 prichádza odovzdať Rado Augustín, šéf-redaktor internetového portálu Mediálne.sk. Ja rád odovzdávam cenu druhému kanálu Slovenskej televízie za celoročnú filmovú dramaturgiu. A ocenenie si príde prevziať dramaturgička druhého kanálu Slovenskej televízie Katarína Mišíková. Tam áno.